Tak opäť vás zdravím, všetci workoutisti, ako víkendujete. My máme dnes extra hard tréning s môjim parťakom Mišom. Ja workoutujem, Mišo behá jak blázen celý deň. Od rána ide z Ružomberka, ide zo Štúrca do Ružomberka a späť, je to dosť, je to nejakých 60 až 60 km. Trénuje na Štefánik Trail, takže chalan má čo robiť. A ja si dávam celodenný tréning. Trošku je posekaný, ale toto je v poradí štvrtý. Cvičím od rána. Celý deň idem silu vo vytrvalosti. Takže toto video točím aj kvôli tomu, aby ste videli, že naše tréningy sú naozaj rôznorodé. Zameriavame sa na všetko a niekedy to skutočne bolí. O tom je workout, o tom je aj náš bodybuild workout. A kľudne mi môžete napísať, aké sú vaše hard tréningy, pokecáme o tom a potom si určite môžeme aj spolu zacvičiť. Tak sa zatiaľ majte, čo skoro sa prihlásim znova. Čau. Tieto plánky s klikmi, 10 minútové série, stoja naozaj za to. Ah!